Čau ti posádka. Lazar. Na čo čakáte teraz momentálne? Ja neviem, asi na loďku drevenú. Osvietenie. Na drevenú loďku. Ideme počkasky robiť. A kam vás doplaví loďka? Kam idete? No, ak neostane niekde v polke vody, zaparkovaná, ako Titanic, tak one. Tak do prístavu. Juj. Do prístavu. Mamo. Ty už ideš kravať? A ty kam ideš? No, idem tiež na ochranu. Ak ma tu nenecháte. Nie, ostávaš tu. Bo veľa prdíš. Krásnej kajuty sme si tu spravili takýto romantický kútik a už sme prezradili sme, že ideme v nejakej kajute, takže zase sa plavíme. Plavíme sa tento rok zase na norskej časti. Ideme chytať ryby, ideme niečo zjesť a ideme niečo vypiť. Takže pokračujeme v ceste za chvíľočku a ešte pozdrav z tejto kajuty. A hlavne ideme sa schladiť. Schladiť z toho tepla. Týchto tropických horúčov. Slovenského typu. A zdravie. Dobré ránko s Biltemi. Ideme vám ukázať, ako sa dá za 13 € najesť. Čiže palacinky. Tuto je nejaký slimák. Káva, voda, párka so šalátom. Takto. Dobrú chuť, dámy. Toto všetko, prosím vás pekne. Švédsko, 13 korún. Dobrú chuť. No. Naša cesta sa začína úplne že luxusne. Najskôr nám pokazilo svetlo, zadné, to je v pohode. Potom nám nejaká koncovka ešte odišla pri 12V zásuvkách. Únava materiálu. No a teraz momentálne robím takúto vec. Tiskam tento vozík v parádnom obchode a idem kúpiť jednu, veľmi drahú vec. No a vyzerá to nejako takto. Bohužiaľ, väčšiu ako 120 A nemajú, čiže tak. Bohužiaľ. A LiFePO baterky, bohužiaľ, tu na nezoženiem. A keď áno, tak stojí okolo 1500 €. A toľko my chudobní nemáme. Čiže idem si ešte nájsť nejaké kľúče, ktoré som si samozrejme nezobral. A z výmeny sa ozývam. Už to prišlo. Idete sa na to. Dobrý deň, pani. A vy ste prišli na dovolenku na ryby, alebo... Nie, ja som prišiel baterky meniť. Baterky skúšať? Baterky som prišiel. A musím si rozobrať po auto, alebo nejaký kto tu montoval. Že keď budeš baterku meniť, že stačí len dosky. Lenže uťahovačku si nehal doma. No. Frfloši. Furt. Na čo? A dobre sedí to s tým šrobovákom? Fajný šrobovák mám, hej. Tak kruť. Lebo keď máš baterku parádnu, a má furt 100%, a keď ideš na noc, zapneš si chladničku jednu, druhú a zrazu Ide. Čo ti vybilo? Vybilo mi poistky aj. Z tej ceny baterky mi vybilo poistky. Jaha. Ešte, že viem, že sa to montovalo na Slovensku, takáto dodávka. Dúfam, že neprepichnem tu doma drazdáky. No dobré, aj toto ešte budem montovať. Jaká fantázia. Baterky novie. Joj, pol auta rozobratého. Ešte to dokrútime a... Môžeme pokračovať v ceste. Po
Po celodennej výmene batérie sa presúvame lesnou cestou na prvé miesto vo Švédsku, kde prespíme. Nedaleko parkoviska sme objavili krásne jazero, ktorému sme neodolali a pri západe slnka sme sa v ňom vykúpali. Keď sa po okúpaní v jazere vraciame naspäť ku autu chodníkom cez les, objavujeme prvé lesné jahôdky a neskôr aj čučoriedky, ktorým sa deti veľmi potešili a pochutili si. Povinné vybláznenie pred cestou dlhou. Nech pospia všetky deti. Nech zabí strašné. Ukazujem jej 4. Ukazujem toto. A ona mi tam ukazuje rožky. No je to normálne? Ja si myslím, že na tom severnom polárnom, či aktívnom, či ako radioaktívnom, či akom kruhu, tak proste to takto tu funguje aj s tými ženami. Aha, tu sme momentálne, nálepek je tu 1 000 000. Tuto sme všetci. Ešte, že sme sa museli vrácať kvôli tomu. Ja som ti vravel, že daj mi strašné. Ty čo 4? Ježiš, a s takouto ja cestujem. Odchod. Keď si myslíš,
že offroad je dobrý nápad. Však? Nebolo veľa, 25 stupňov, možno 30 prevýšení, nič viac. Že ani cuplíky na dvierkach nepomohli na toto. Či chcel pretrediť špajsku, či čo? Prach, aby si poutierala. Díky. Haló? Tak máme dneska ešte večerné kempovanie. Krásna pláž, biely piesoček pod horami. Na lúčke, sami na ostrove. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a crazy love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Never the same. Whenever you're calling my name, I'm taking my sweet time. Hey, whatever the plan, I know I'm holding the best of me out of my hand. I know you always understand. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a crazy love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Dali sme si malú pauzičku na písanie prázdninového denníčka. Ako ti to ide? Dobre, ale švédsku alebo Švédsku. Tuto tento malý škvarek lieta hore dole. Elizabeth, čo tam máš? Kamienky tvoje obľúbené. Pekné sviatky. Som miesta MX1. Na Lofotách toto ihrisko futbalového typu. S výhľadom parádnym. Trošku tu pofukuje. Čo tu robí? Trošku tu pofukuje. A tebe čo robí? Kúka mi z vlasu. Toto. Čo s ňou je? Čo je s ňou? Nepočúva. Pokazená. Kam ideš pokazená? Tu ideme. Ja to sa ide. Táto. Čo tie ryby? Nejdú, pozri sa. Jedna ryba.
Na lofotách. Jedna ryba na lofotách. Hamba. Tam nie. Hamba. To je to pekne. Ale ryby nejedú. Ryby nič? Ako chytiť na jeden nadhod malú tresku. Kiež by to bola tá metrová, však tatino. Zase taký 10 cm škobaň. Možno aj 20. Možno. Možno. Nadhod je tam. In nomine Patris, Spiritus Sancti, Amen. Čo tie ryby? Nie, ja som neprišiel sem na ryby, ja som prišiel iba hádzať do vody. Pozri sa, nemôžeš mať všetko, aj ryby, aj akože takéto počasie. Toto urevané decko je bonus. Prvá rybka. Emily. No, hoď ju. Splech. Dobre, paráda. Konečne prvá ryba. Počkaj, tu je taký. Držala? No, tak držala. No, počkaj, lebo ty skočíš do vody ešte. Ty si to ešte rozmyslíš, ty Marha. Pásy sa nájde viac nejedla. Tak ja viem, čo vám treba. Veď vám tu treba... Má v sebe tú rybu? Vám tu treba... Zase túto smrdlačku. Zase túto smrdlačku si chytil. No, konečne aspoň dačo. Konečne dačo, no. Frasa. Moja. No, A teraz čo? no. Má hubu ako... Dobre. Môžeme pokračovať? Už vieme, kde bývajú. A viem, čo im treba papať. Ryby. Elizabeth. Kukuk. Čau, poky. No a už sme sa presunuli do mesta A, do múzea. Čo to tu je? Rybárska dedina? Múzeum rybárskej dediny? Múzeum rybárstva? Áno, kycelky do toho tie. Čajky mi tu húkajú. Čajočky. No ideme podľa postupnosti. Jednotky sme boli, to bol gift shop.
A zjeme 2 a 3. Jeden tiket do Margecian poprosím. Toto je Štefan Šaríšsky. Jo napod pri Váňu. Jo napod. Pozri zase, čo tam robia. Čo tu robíte? Riedime poštu, chýba mi robota. Alebo? No. 12, počkaj, 12. Komu to posielaš? Holman. Dobre, tak Alfa nehaj tak, išiel na Meumak a hýbaj tu urobiť podpis. Idem hľadať. No píš. Že sme tu aj my boli. Dochádza mi atrament. Pekne píš. Počkaj, tu je nejaký bejvák. Ten má aj bejvák. Asi nejaký domček. Hej. Bársky domček, no, ako bývalý. Nejaká topánka. Také rozsekané boty nosil. Chúďa. Hudbu mal rád, gramofón mal. Emily, vie, čo je toto? Vieš, čo je toto? Za prístroj? No, tá mládež nevie nič. Viem, čo to je, ale neviem, ako sa... Gramofón. Tu sa dávali platne, to vaša generácia nevie. Také platne, vieš? No a tu pozri sa, a tu si hovel večer, vyložil si pety, ušiel si tu nejaký koberec. No. Pokračujeme na číslo 4. Neviem, čo tu bude, ale uvidíme, hádam. Niečo dobrú. Tu budú asi plťky odparkované. Tu sú nejaké plťky. Toto boli závažia. No, žiadne kupovačky. Jedna ryba ti pobehá. Tu je, aha. Tris. No videli sme troška pltiek a nejakých sietí a podobných aktivít, takže to bol nejaký sklad. A pokračujeme na číslo 5. Čísle 5 bude čo? Uvidíme. Ešte nejaká plťka. No poďme. Pozor na hlavu. Tu je nejaký nízky strop. Tu varili asi, ten olej robili. Pozor na hlavu. Nebuchol som ju? Tu varili olej. No sa môžem postaviť už. No, tuto varili olej, isto. Čreva tu vyvárali. Boty zasekané, aha. Fuj. To cítiť, že tu nás sa robilo. Harencle. No, tu sa robili, vnútornosti sa varili. No, tu je nejaký kateľ, tu nás sa lisovali, očividne. Tuto je
Kádlis. Čo, nevonia ti? Joj. Ani tebe? Bože, troška vône z rybiek vám neuškodí, dievčatá. Musím nejaký lis, ne? No, tu sa robil ten olej. No, výrobu rybárskeho oleja máme vybavenú. Ideme číslo 6. A tu máme čo? Tu nám máme monterdielňu. Tu na zrejme vyrábali všeličo možné, no. Nejaké, a tam sú pánty. Kusy železa, nejaké klince možno na loď pozbíjali. Tu majú nejaký vercajk. Posledkom je pekáreň. Toto je, prosím pekne, nejaký škoricový závin. Alebo kýho boha to je. Z pekárničky. Tuto z tejto. V meste O. Ináč, koľko to stálo? 7 €. 6, sorry, som ťa ošidil o euro. Prvé dojmy. Netvári sa moc, že by ti to bolo niečo špeciálne. Taký klasický. Ako v obchode. Škoricový šnek. Za 6 €. No, spokojný. Počasie nám praje. Čo a ty čo povieš na to? Taký štandard, hej? Ako, fajné to je, ale cena zabitá. 6 €. Bím ho. Chutí ti aspoň za 6 €? Ja by som si ho nekúpil. Ale podporili sme turizmus. To hlavne máme múzeum teda prejdené. No a ideme kúsok pozrieť ešte inú. To vyzerá celkom fajn. Tatino, koho to vezieš? Ded Maroz. Zlomený šíp, Janko Hruška. Po druhé. Ju tam nevidno. Prší, len sa leje. Koniec koncov nás zostalo morské počasie. Fučí, prší. Toto prosím vás pekne je koniec Lofot. Krajné miesto v meste A. Možno sa to číta aj B, ja neviem. Proste toto je finálna verzia tohto ostrova. Ale my pôjdeme ešte ďalej, ak v tomto počasí pôjde počka. Takže zatiaľ do počutia. Veronika sa išla hrať do detského kútika. Deti sú tu a ona sama v kútiku. Schováva sa. No. Plavíme sa trajektom na ostrov Rost. Veronika, ale toto je detský kútik. A prečo si tu sama? To je smutné. Pane rybáři, čo to Čo mám s chytáte? týmto robiť? To ale na večeru toto nestačí pre 4 ľudí. Návnada je väčšia ako toto. Čo je toto do boha vlastne aj za rybu? A to si asi len po ceste chytil, či čo? Ja neviem. No asi hej. Ja neviem, ja to idem s tým. To je strašné. Že tu nachytať kilové, 10 kilové tersky, 15 kilové, neviem aké. A hovno. Také pekné miesto tu nák.
A slniečko svieti konečne. Neprší. Zatiaľ. A nič. Neposlušnica, mama mi tu rozsypala karty. To musím teraz... Rodina idylka. Deti nepočúvajú. Mama varí a táto zase nič nerobí. Čo si povedala? A ty čo robíš? Pálkinky. Celý deň tu vyváram ako taký výberovník. Ráno páčinky, večer páčinky, na obed špagetky, tujňaková pomazánka. A prečo? Aby neboli hladní milospaní. Ale prečo? Lebo sa ideme plaviť takým parádnym trajektom, ktorý trvá 7 hodín. Nepovedala si, že sme uviazli na ostrove 2 dní. Ja som chcela dodatočne, že túto pán Keroučík vybral také super miesto, kde Že ti huba nebolí. kde stojíme 2 dní, aby sme tu boli prví. Nikto nie je pred nami. Prví sme. Prvý. No prvý sme pre trajekt. Na trajekt, no. No. Oplatilo sa 2 dní stať, ne? No. Fajne. Udiť sa tu, lebo ryby idú. No, tak. Už nám prišiel trajekt, pôjdeme z ostrova preč. Konečne do reality. No ale dneska treba aj povinnosti. Tu sa plienky, tu sa deti. Čo tu robíš? No, konečne periem. Pomocnička je? Jaj. Dobre opravo? Ciglo na zem. Taká robota, sušička, sprška. Dneska taký kompletík. Dobre, robte, nejdem vás zabávať. Dovidenia. Dovidenia. Čau.